Čaute ľudia, zdravím do nového videa. Dneska to máme Murder Mystery a budem hrať 3 kola a potom by som sa mohla aj snažiť ako zabiť a potom by som mohla natočiť také videjko, kde by som bola iba Murder a snažila by som sa zabiť iba ostatných a to bude, ja som incident, super. Menší strich, zabili ma, tak nič moc. Teraz musím čakať na ostatných, kým sa zabijú. A zatiaľ budem čakať. Ja som nestihla vyrobať ani mapu. Tak to nič. Ne. Ja som Murder. Oh manko, ja som Murder. To jak je možné, že budem Murder? Musím čas čakať, aby sa mi načítalo. A idem zabíjať. Yes. Mám typka. Aj typkyňu. Prosím, nezabij ma. Prosím. Ja to je šerif, to viem. Asi typek. Nezabijte ma, prosím. Ja som zabila niekoho. Prosím, mama, nezabijte. Ja chcem zabiť všetkých teraz. Kladám typek. To je hrozný typek. Mne sa tam nedá už mi vyskočiť. Ne. Niektorý. Nie. OK. Nezabila som nikoho. Tento typek je strašný. No, neviem, koľko som ich zabila. A teraz budeme na ďalšie kolo. Ne, ja som nevybrala mapu. Ne. Tak si na ďalšie kolo. OK, teda sa nám to potom. Ja dúfam, že budem Murder. Chvíľka napätí. Som Murder, po druhé. Ale tohto tu keď musím zabiť, akože fakt. Teraz ho musím zabiť, zavraždiť. Ako real. Prosím, nech ma nezabíte niekto. OK. Ma zabili, to je super. Zase ma zabili, zase budem čakať po hodinu, kým takoho zabijú. A neviem, čo urobiť. Fuj. OK, tam sa nebudem vyjadrovať radšej. Viktoria. Ona? Nie. Ja? Áno. Čo by som si dala ešte jedno bonusové? Ale ešte 2 kola. Uvidím ešte. Mám trošku čakať. Budem tu hore, ja tu budem čakať. A hádam. Zase si nevybrala mapu. Je kino. Som Murder. Hádam. Mi to teraz pôjde. Takého fakt zabiť ako
Fuck. Vidíte, som muder. Okej, idem na kolo. Ja musím na kolo. Ja sa to špresla. Dobre, našťastie. Chcę pozbierať ešte coiny. Ja na to som kúpila nový set, akože ja som tu nová iba v Modern Mystery, ale mám level 27, takže ako to hrám iba 2 dní možno. Jo, mám zabito. Nie. Áno, ja som sa vám pomstila. Ja som sa mu reálne pomstila. Tam je taká typka, tak tam za ňou musím ísť teraz. Ale ona určite spadne dole, takže... Jo, mám typkyňu, ona spadne dole, to vidím. Nech není šerivo. Super. A ja ho nechám utiec proste. Proste, som sa šprajsila teraz, takže neviem, čo mám robiť a... Tam je, pozmeniš. Ja som ho zabila vo vzduchu. Oh my god, ja som ho zabila. Fakt som ho zabila. Ne. Ale kde sú ostatní? Ja to budem asi prehľadovať všetko, nie. To nie hádame, to nechcem prehľadávať až úplne všetko. Tu asi není. Tu tiež nebudú, lebo tu sa nedá ísť cez toto, nie? Dá, ale nie je tam nikto. No. Tak tuto není nik, ale niekoľko mám čas, mi sa to neukazuje ako na mobile. Možno na počítači sa mi to ukazovalo, keď som mala, ešte starý, na môj starom. A toto v skrinkách určite nikto nebude, lebo to je basic, ale toto som nevedela, že je toto, ja som ani túto mapu tak veľmi nevedela, to sa nedá ísť na kartu, by nikto nebol, určite. To nie sú až také asi skryté miestnosti, ak sú v nejakej miestnosti skryté miestnosti, tak mi môžete napísať do komentárov. A to viem, že sa nedá to schovať, to ja viem. Lebo som sa chcela schovať, to ma hneď zabili, ja som zabila šerifa. To mi nejde do hlavy, ale to je strašne coinov, takže znamená, že chvíľku je koniec. Jo, ja mám back full, dobré. Ako vy to možno nevidíte, ale ja to vidím. A tuto... Idem hore. Ale počkaj, ja som zabudla prehľadať to horže. Ale ešte skúsim to dať niekoľko času proste. Tu som bola? Či nie? Time favorite. Tak to ne. Ale ak sa vám páčilo toto videjko, dajte like a ja sa budem asi tešiť. Zatiaľ bye bye.